ľudia, vítam vás pri Let's Play. Dneska tu bude pozvánka zo serveru na GTA San Andreas Multiplayer. Je tu server Megaparty na verziu 03E. Majiteľ je GTAčko, áno, ten presne tu. Že ja som tu nový, on ma poprosil, či by som nemohol natočiť pozvánku. Ja sa volám tak Banán LP, takže môžete si ma aj pozrieť. Budem to natáčať na stránku tu servera YouTube channel, takže ukážeme si všelijaké príkazy, aké tu sú. Je tu napríklad Warps, takže áno, tu sú také warpy, tu si môžete pridať warp novinár. No, nestačí písať warp, zmýlim si to s Minecraftom, lomitko novinár, lomitko zmrzlinár, lomitko policie, lomitko vojak, lomitko farma, lomitko grow, lomitko balas, lomitko vagos, lomitko kamioňak, lomitko astecas. Takže niektoré sú ukážeme si policie lov. Dáme lomitko policie lov. Teraz pekne, krásne, sexy má to tu portlo, pardon. Takže áno, takže potom tu máme pravidlá. Sú tu pravidlá, takže tieto pravidlá platia aj pre adminov, nielen pre hráčov. Zákaz používať softbait, zákaz používania programov zvýhodňujúcich nad ostatnými hráčmi, okrem parkour mod. Zákaz zabíjania pri bankomate. Nežeberiete od admin level. Reklama na iný server sa trestá banem. Reklama na iný web sa trestá banem. Nenadávať hráčom a už vôbec neadminom. Nezneužívať AFK. Spawn kill je zakázaný. Rešpektovať admina. Nespamovať zákaz kazenia akcie eventy. Zakázané je vyhrožovanie hráčom na fyzickej újme. Pokiaľ niečo takého plánujete, musí admin okamžite začať. Zakázané je vyhrožovanie adminom, že napríklad zhojíte server, keď vám nedajú level. Takže tresty nájdete na webe megaparty.party 4.webovky.sk. Dá sa tu položiť príkaz, ako je AFK, potom dáme si ostrov. Áno, portol nás to na taký pekný ostrov, kde tu tanky lietajú, tam je ďalšie auto, takže takto nám tu ukazuje hráčov. Potom, áno, už nás chcel chytiť, takže ešte čo by k tomu trebalo dať, IP bude v popise videa, takže ešte sa spýtam GTAčka, naj pozdraví do videa. Áno, takže uvidíme, či nám odpíše. A je tu aj lov. Je to taký príklad lov. Sanfiero. Ako SF. Potom tu je. Takže teraz má Jackly. Takže portnem sa. Potom tu je Los Santos, takže LS. Je tu taký príkaz aj Carmenu. Mal by fungovať. Áno, funguje. Vyberáme si náhodné auto, Patriot. Áno, je to pekne. Musíte si spraviť vodický preukaz. Takže to bude príkazom. Autoškola. Takže tu sa pekne vojdete do toho. Takto tu prejdete. Tu si dáte do toho ička a tam budete tu mať. Takže ja sa s vami lúčim. Takže vidíme sa pri ďalšom videu, buď to bude z Minecraftu, alebo
z GTA San Andreas, takže čaute.